Dobrý ten, ja priat. Ja vás dneska vítať pri moja video, kedy ja vám ukázať, ako fungovať práci prostriedok Filiš. Ne Filiš, ale Filiš. Vy chápat, čo ja myslím. Vy dať černé trička do pračka. Vy zistiť, že černá byť zlá farba, my chcet biela. Filiš to dokázať, tak nalejeme. Naliať tak akurát, tak na dva jazyčky, preto volať, že Filiš. A my pustiť pračka a uvidieť, čo sa stát. Ja vás vítam späť. Po dlhej dobe mi doprať konečné prádlo. Vy teraz vidieť ako prvá na svete, že tričko byť biele. Vidíte? Biele. Filiš to dokázať. Vy teraz kúpiť. Vy volať. Nie. Áno, nie, vy volať. Ja vám dať Filiš. Ja vás Filiš. Ja mám ešte jedna skvelá návod. Filiš. Filiš je aj to, čo vy si myslet, že nevylízať. Ono to byť dobrá aj na vaša poškodená duša. Ne na bicykla, ale vaša to aura. Ja napísať na papier, že mňa trápiť, ja dákedy mysleť na moja bývalá, to vyčistiť, vy uvidieť. Moja bývalá. Vy vidieť, že ja to napísať. Ja teraz dať Filiš. Vy mi teraz počkáte, čo to urobíte. Ja ospravedlniť, to trvá troška dlhšia, lebo bývala byť trošku väčšia špina, tak to trvalo, ale Filiš to zvládnuť, ako môžete vidieť, bývala smysla z moja duša, ja byť teraz vysmatý, ja sa smiať ako debil. Ja takisto dostať veľmi pekná taniar od babka, pekná. To byť škareda tanár. Ja použiť Filiš a ja si z toho urobiť pekný taner. I pozerať. Vy ma ospravedlniť, že ja strih videa, lebo ja musím dokončiť poradne robota a treba poznamenať, že Filiš má veľmi dobrá pehlaca účinok. Vy vidieť. Krásny tanár.